Ak máte radi veteránov, prekrásne miesta, pódovú atmosféru, tak táto akcia je presne pre vás. Umenie a elegancia sa totižto koná v Kaštieli Tomášov a musím povedať, že je to nádherné miesto ako stvorené pre akcie tohto typu. Tým, že všetky autá sú tu vystavené na jednej kope a nie sú nejak extra delané, tak môžete vidieť aj naozaj vtipné situácie. Napríklad tieto okrídlené Cadillaky sú postavené vedľa BMW Isetty a Fiatu 600. Je až neuveriteľné, aké nádherné auto sme dokázali v Československu v 50. rokoch vyrobiť. Škoda Felicia je naozaj nádherný nadčasový kus a podľa mňa si v ničom nezadá, ak stojí vedľa Mercedesu 190 SL. Obidve sú to neskutočné klasiky. Ďalšie auto, ktoré ma mimoriadne zaujalo, je toto Porsche 356C. Pôvodne som si myslel, že sa jedná o repliku, ale omyl, jedná sa o absolútne originálny a do dokonalosti zrekonštruovaný kus. Tie detaily naozaj berú dých. No a samozrejme, čo by to bol za zraz veteránov, na ktorom chýba Jaguar E-Type, auto, ktorého dizajn uchvátil aj samotného Enza Ferrariho a ktorý ho považoval za jedno z najkrajších aut na svete a v celej histórii automobilizmu a nás uchvácuje aj naďalej po takmer 70 rokoch. Ako krpec som mal tú čest jazdiť takouto Karosou 2032 na školské výlety. Táto konkrétna je z roku 68 a som veľmi rád, že sa nájdu nadšenci, ktorí udržujú aj takýto historický kúsok pri živote. Keď vidím toto Ferrari 308 GT za mňou, tak mám chuť si nechať naraz fúziky, troška nechať naraz vlasy, nosiť rozopnutú košelu a len tak s vetrom vo vlasoch jazdiť a riešiť nejaké prípady, pretože toto je presne to auto, ktoré bolo použité v seriáli Magnum, kde Tom Selleck na ňom jazdil. Predsa len, ak by ste neverili, ale žije a dnes prišiel exkluzívne do Tomášova, tak si to vážte.